Centrum pomoci pre rodinu sa nachádza na Štefánikovej ulici oproti Mestskej veži. V našom centre sa venujeme hlavne prevencii, kladieme dôraz na to, aby sa rodiny nedostávali do ťažkých situácií a do kolízií. Aby takýmto situáciám predišli, poskytujú rodinám pomoc. Preto pre nich pripravujeme rôzne vzdelávacie programy, napríklad prednášky. Pracujeme so snúbencami, s mládežou, s deťmi. Manželským párom ponúkajú programy, akými sú rodičovské či manželské večery. Čo sú vlastne také vzdelávacie programy, ktoré sa sústredia hlavne na tie, na ten vzťah medzi tými rodičmi a na tie rodičovské zručnosti a potom aj vzťah medzi manželmi a na to budovanie toho vzťahu. Centrum o sebe dáva vedieť aj podujatiami, ktoré organizujú oni alebo mesto. Zúčastňujeme sa dobrovoľníckych dní alebo tých prezentácií na dobrovoľníci deťom. Takisto sa zúčastňujeme na dňoch seniorov. Pripravujú tiež podujatie pre celé mesto pod názvom Deň rodiny. V centre majú veľké uplatnenie aj dobrovoľníci. V súčasnosti veľmi potrebujeme dobrovoľníkov, pretože množstvo rodín v rámci projektu SÁRA, je to pomoc v rodinách, tam potrebujeme niekoľkých dobrovoľníkov. Dobrovoľníkov potrebujú aj do nového projektu Tereza. Projekt je zameraný na ľudí pre seniorov. Centrum pomoci pre rodinu môže verejnosť kontaktovať na ich webovej stránke, telefonicky alebo osobne. Pomoc poskytujú odborníci. Máme tu niekoľkých odborných pracovníkov. Jeden z nich som ja ako sociálny poradca, mediátor. Máme tu dve psychologičky, externého právnika a potom sú tu rôzne lektorky. V Centre pomoci pre rodinu poskytujú odborníci poradenstvo zadarmo. A preto, ak potrebujete radu alebo odbornú pomoc, neváhajte centrum kontaktovať. Jana Tomagová, Mestská televízia Trnava.